Keď niekto zareaguje na ten konkrétny inzerát, tak on potom my mu prepošleme link a on sa vlastne na ten... On je trošku má zmenenú dispozíciu ten video, bo to budete vidieť presne. Tu to bolo kedysi. Máme nulové, pretože keď pustíte radiátor, v obývačke máte aj 27 metrov. To je... Už aj 22,5 ľudia sa sťažujú, keď sem príde návšteva. Už dosť dlho stávame. A ten sa drážime a už to by bolo. No, že by boli mali, no, nedá povedať, no. Ten sa bral vlastne na nejakých 10,5 roka, takže ešte nejakých 4,5 alebo 5,5 roka, teraz si nepamätám, ale tie náklady sú tam nejakých 27 € na tento byt, takže to nie je nič strašné. A to je už v rámci tých 130 €. Počkajte, akože ja aj to v rámci... To už je... Že si nevieme, ale to je investícia 1 000 €, lebo tuto je jedný, druhé, tretie, štvrté, piaté, 5 her. A sneh 1500 € a má na komplet krásne prevedený. Neviem, no, sú to také veci, že... To viete, vyhovujete... Je ľúbo za týmto bytom, že... No. A tak. Niekoho to poteší. Takže... Ukáže, ten čas ukáže, my sme každý vlastne máme... Sume pohybujú a nedá sa to porovnať s lokalitou hore, Horka, Muráni, Čo hľadá, tak uvidí tam vlastne aj ten váš natočený byt.